Opäť domáci zápas, opäť s druhým v tabuľke a opäť víťazstvo. FC Baník sa vzdialuje prenasledovateľom, náskok po 17. kole narastol na 10 bodov. Za chladného počasia nastúpili domáci baníci proti OŠK Trenčianske Stankovce. Hostia rozhodne neprišli brániť, preto aj keď sa začalo opatrne, hralo sa na oboch poloviciach ihriska. Prevahu však mali hráči FC Baník Horná Nitra, Hanus, potom Viktori a aj Černák mali ku gólu blízko. Vyšlo to v 20. minúte, šťastným strelcom bol spomínaný Viktori. Hostí gól zdravo nahneval a pripravili obranie Hornonitranov na čele s brankárom Kováčikom niekoľko ťažkých minút. Výsledkom tlaku bol vyrovnávajúci gól po rohu, keď využil hostujúci Barčiak z metky v 16. domácich. Gól vedúci celok nedeprimoval, do konca polčasu tlačili hosti a napriek viacerým príležitostiam gól nepadol. Možno príliš veľká snaha či nedostatok rozvahy spôsobili, že v druhom polčase hráči FC dobíjali bránu súpera bez úspechu. Zahadzovali jednu šancu za druhou. Treba pochváliť aj brankára Stankoviec Tretinára, že to útočníkom Hornej Nitry úspešne komplikoval. Bolo však len otázkou času, kedy streleckú smolu hráči Baníka prelomia. Hostie občas pohrozili, ale obrana domácich bola na mieste. Usilovný Viktori sa tešil aj druhý raz, keď premenil Turančíkovú prihrávku na krásny gól hlavou v 61. minúte. Aj po gole Stankovce nezložili zbrania a v 75. minúte musel zachraňovať Miloš Krško, ktorý v obrane zastupoval brata Lukáša. Terén a zima priniesli aj viac tvrdších zákrokov. Niektoré arbiter ocenil žltou kartou, niektoré zostali bez povšimnutia. S tvrdšími zákrokmi sa stretol aj tvorca hry Černák. Náplasťou mu však bol gól 4 minúty pred skončením riadneho hracieho času technickou strelou. Horná Nitra zaslúžene vyhrala 3-1. Hostia podali sympatický výkon, nebetónovali a pokúšali sa o útočnú hru. Nejaké šance sme si vytvorili, samozrejme prvý gol po štandardke, potom sme mali únik, kde išiel náš hráč sa na brankára, nepremenil. Potom ešte nejaké náznaky boli, ktoré sme dotiahli do nejakého úspešného konca, do gólu. My sme si neprišli brániť, sme chceli uhrať aj pre nás priaznivý výsledok, sme boli na druhom mieste tabulky, tak sme tu nechceli stratiť. Rátali sme aspoň s jedným bodom, ale nepodarilo sa nám. Chcel by som pogratulovať súperovi, je to veľmi vyspelý súper, je vidieť, že je oprávnený lídrom tabulky. Naši chlapci narobili strašne veľa chýb defenzíve a sa to potom odzrkadlilo aj na výsledku. Tréner FC Baník bol po zápase spokojný. Jeho tým nebezpečné Trenčianske Stankovce porazil. Stankovce tam majú veľmi skúsený kader, tam majú chlapcov, ktorí prešli akadémiu o Trenčine, takže oni futbal vedia hrať. Tak ja som vedel, že to bude jeden z najťažších súperov a hráči sa ťažšie rozbiehali. A celkový zápas bol taký trošku divný. Mali sme veľmi dobré fázy v hre, vytvárali sme si šance, potom zase sme mali taký útom, horšie sme hrali. Trošku ma sklamala dneska obrana, neboli takí istí ako v iných zápasoch. O týždeň Hornonitrania cestujú do blízkej Kanianky. Zápas sa hrá v nedeľu o 15.